Povedzme zločineckej vlády Roberta Fica jasné nie. Ficom zosmiešňovaná ulica už dvakrát dokázala povedať nie, povedzme to aj tretíkrát. To je ono. Znelo na námestiach v roku. 1989 10 desatisíce ľudí vyšlo do ulíc, aby povedali svoje nie vtedajšiemu totalitnému režimu. Od roku 2001 sa na počas dnešnej revolúcie stal 1.7. november štátnym sviatkom. Je to Deň boja za slobodu a demokraciu. Tento sviatok nám má pripomenúť, že sloboda ani demokracia nie sú zadarmo. Za slobodu a demokraciu treba bojovať. Bojovať proti všetkým, ktorí chcú obmedzovať našu slobodu a demokraciu. Ficová vláda dnes dokázala, že demokracia aj sloboda názorov jej je jej ukradnutá. Všetky kroky, ktoré urobili a ktoré sa ešte pripravujú, smerujú len k tomu, aby Fico získal kontrolu nad políciou, prokuratúrou aj súdnou mocou. Cieľom je zabrániť postihu našich ľudí, pomôcť darebákom, ktorí okrádali tento štát a získať beztrestnosť pre tých, ktorí kradnúť budú. Vládu jednej strany sme tu už mali. Po ovládnutí polície a súdnictva nasleduje ovládnutie prokuratúry. Výťaz berie všetko. To je heslo tejto staronovej vlády Roberta Fica. Dnes Fico vláda odvolala 33 prednostov okresných úradov. Znamená to, že Fico a spoločnosť chcú ovládnuť všetko. Chcú nám znova ukradnúť náš stát. Čo bude nasledovať? Ovládnutie CS na čelo, ktorej už asi chystajú Gašpara, obvineného zo závažných zločinov. Ovládnutie prezidentského paláca, aby sa mohli na milosť dostať von právoplatne odsúdení naši ľudia. Aby toto dielo skazy bolo úplné, chýba už len zakotvenie vedúcej úlohy strany Smer v Ústave Slovenskej republiky. Aby si blaha, ideológ strany Smer nemusel veľmi lámať hlavu, ako to dať do ústavy, môže sa inšpirovať ČL. Štyria ústavy bývalej republiky. Článok 4. Vedúcou silou v spoločnosti i v štáti je predvoj robotníckej triedy, komunistická strana Československa, dobrovoľný bojový zväzok najaktívnejších a najuvedomelejších občanov s radou robotníkov, roľníkov a inteligencie. V 1989 ľudia dokázali povedať rázne nietotalitnému režimu. V 2018 sme po vražde Jána Kuciaka a jeho snúbenice dokázali povedať nie násiliu. Je rok 2023 a musíme povedať jasné nie deštrukcii právneho štátu a demokracie. V 1989 si ľudia na protest proti bývalému totalitnému režimu pripli na kabáty malú trikolóru. Je čas pripnúť si trikolóru znova.